Áno, pretože sa dostaneme do zákulisia filmu o Karolovi Duchoňovi vďaka režisérovi tohto filmu Petrovi Bebiakovi a Vladkovi Plevčíkovi, ktorý si Karola Duchoňa zahral. Dobré ráno, páni, vítajte. Dobré ráno. Dobré ráno. Spomínate si na ten moment, kedy vo vás skrsla tá myšlienka, že ja natočím film o Karolovi? Neviem, či to bolo práve takéto jedno skrsnutie, ale bolo to ako keby úvaha nad tým, že predsa len Duchoň sa stal znovu slávnym, znovu sa stal obľúbeným a tým pádom hneď automaticky vám napadne, prečo neurobiť film aj o ňom. Takže tak to bolo. Vládko, spomínaš si ty na to, ako vyzerali, ja neviem, či to boli kamerové skúšky, alebo ako prebiehal ten výber hlavnej postavy? Tak na toto si nespomínam. Ale bol si na nejakých kamerových skúškach, alebo niečo? Boli sme na kamerových skúškach, kde už sme skúšali masku. Kde sme pracovali s tou protetikou, pretože to bolo pre tvorcov veľmi dôležité, ako s tým budú pracovať a ako ju domodelujú. A to bolo zaujímavé, pretože vlastne bol som zvyknutý nejako pracovať na placi, nejako trochu a vlastne vôbec bolo to úplne naopak, alebo inak, pretože tá maska trošku pracovala inak. Takže to bolo veľmi zaujímavé. Práve, že ako rozprávať, ako artikulovať, nie? A všetko, že to zrazu tak zmení všetky veci. Áno, ale tých skúšok bolo niekoľko, takže som mal našťastie ten príjemný čas, kedy sme to mohli na tom pracovať. Prečo ste sa rozhodli práve pre Vladka? Ako to vyzeralo? Bolo to jednoduché, bolo to viacej faktorov. Prvý faktor dôležitý je, že je dobrý herec. Druhý faktor, že vie veľmi dobre spievať. Väčšinu pesničiek vo filme naspieval on. A tretí faktor, že sa veľmi podobal na mladého Duchoňa. A tým pádom sme aj predpokladali, že keď budeme robiť tie masky a tú protetiku, tak tým pádom tá podoba bude podobná práve jemu, keď bol starší. A vy ste sa vraj s Karolom Duchoňom aj stretli. Ako spomínate na to? Ja v pohode. Bolo to v Chinoranoch, kedy som mu vlastne prišiel oznámiť, že sa nepredal ani jeden lístok na jeho koncert. A vtedy ma vlastne poprosila vedúca kultúrneho strediska, to som mal 12 rokov. Asi sa hambila, alebo bolo jej trápne to ísť povedať. Tak som zbehol dole a v aute sedel Duchoň a ďalšia partia jeho kamarátov a spoluhráčov. Povedal som im, že sa nič nepredalo, zavreli okienko a odišli preč. Bez slova? Čo už na to poviete? Dá sa povedať. V slovenčine veľa rôznych. Radšej nie. Peter teda porozprával svoju skúsenosť o tom, ako sa on osobne stretol vo svojom živote s Karolom Duchoňom, ale spomínali sme aj a rozprávali o tom, že ten Karol Duchoň je aktuálny, že naozaj tá jeho hudba stále žije. Či my skôr narodení, alebo aj tí neskôr narodení mládežníci, napríklad moja dcéra 17-ročná, ako tá si fičí na jeho piesniach a pravidelne, keď ideme na dlhšie cesty, tak si dávame CDčko v aute a prechádzame si tie jeho najväčšie hitovky a poznáme slova. Aký je tvoj vzťah ku Karolovi Duchoňovi a k jeho hudbe? Ako k spevákovi? Áno. Veľmi príjemný. Podľa mňa spieva božsky a tie nahrávky sú tak vzácne. Nadčasové je to. Nadčasové je to niečo, čo rozvibruje vnútorný nejaký heartbeat, nejaké to srdiečko. Veľmi silné, je to veľmi príjemné sú tie nahrávky. Je to hudba, ktorá rozpráva, možno preto spája tých ľudí rôznych generácií. A potom, ako si mal možnosť teda stvárniť ho v takomto filme, o ktorom rozprávame, tak sa zmenil nejakým spôsobom tvoj pohľad na osobu Karola Duchoňa? A teraz nehovoríme len o tom jeho spevackom talente, ale celkovo. Určite áno. Keď niekoho spoznáte, tak je to hlbší vzťah a poviem vám o sebe viac a vy máte možnosť nad tým rozmýšľať. Takže aj prostredníctvom neho som možno spoznal ešte viacej seba. To je zaujímavá introspektíva. Akým spôsobom vlastne vznikal film a točil sa? A teraz sa budem pýtať na dceru Karola Duchoňa. Niekoľkokrát sme ju mali u nás v štúdiu vo vysielaní a rozprávali sa s ňou práve o jej otcovi. Mala ona nejakým spôsobom možnosť zasahovať do toho diania na placi? Bola ona pri nejakým spôsobom pri nakrúcaní alebo až potom na slávnostnej filmovej premiére? Stretávali sme sa
už pri prvej fáze, kedy sme ich oslovovali, lebo sme potrebovali mať práva na to, aby sme vôbec mohli túto tému otvoriť. Potom ďalšie stretnutia boli aj s jej mamou Elenou nad scenárom, ktorí čítali a ktorí pripomienkovali a riešili sme niektoré problematické veci alebo veci, ktoré sa im nemuseli až tak ako keby pozdávať. A tretie také stretnutie pracovné bolo pri natáčaní, pretože ona je v jednej scéne. Je to pri pesničke Elena, kedy vlastne vedľa našej herečky Aničky Rakovskej sedí práve Dada. Mám normálne zimomriavky, to muselo byť mimoriadne emotívne, nie? To muselo byť mimoriadne emotívne pre ňu, pretože vlastne vtedy tam Vladko prišiel aj v maske a bolo to také prvé stretnutie ich vzájomné. Pán Bebiak, akým spôsobom je ten film, ten príbeh spracovaný? Diváci, ktorí zatiaľ netušia, len vedia, že nejaký film o Karolovi Duchoňovi tu vznikol, ale nevedia, čo môžu od neho očakávať. Tak ako by ste ho navnadili na to? Budú sa smiať, budú plakať, budú v nemom úžase z jeho výkonu, alebo o čom je ten film? To je veľa otázok, ale v rámci toho aké emócie, tak vlastne tak, ako je život. Takže tým pádom budete sa smiať, budete plakať, bude vám dobré, budete sa niekedy cítiť ako keby smutno a tak to má byť, pretože taký bol a taký je aj každý náš život. Takže záleží od toho, akú fázu práve ako prežíva ten Karol Duchoň, ako vy ju vnímate. Ale je to istým spôsobom taký rýchly videoklip jeho života, jeho 27 rokov sa mi zdá, ktoré sme zachytili a miesta, ktoré sú veľmi dôležité v jeho živote a ktoré ho mohli niekam posunúť, alebo on mohol nejak ovplyvniť na svoj život, tak tie sú ako keby viacej tak zvýraznené. Ja sa vás preto pýtam na to, pretože my, ktorí vieme niečo o Karolovi Duchoňovi, tak vieme, že ten jeho život skončil možno skôr ako by musel skončiť v nejakom ideálnom svete. A preto sa pýtam, že či tam môžeme očakávať aj ten skutočný náznak tej tragédie životnej, alebo toto nebola súčasť, ktorú ste sa rozhodli spracovať? Je to súčasť, samozrejme, že nevyhýbali sme sa žiadnej téme, ale je dôležité, akým spôsobom to podáte. Že nám išlo o to, aby ten divák neodchádzal s pocitom, že život je márnivý a nemá zmysel. Práve naopak. 27 rokov zo života človeka, to znamená, že ty si tam stvárňoval Karola Duchoňa aj teda v tom neskoršom veku a ja som kdesi počula, že práve keď ťa maskovali ako staršieho Karola Duchoňa, že to bolo nejakých aj 5 hodín, čo si musel presedieť v tom maskerskom kresle. Je to pravda? Áno, ten čas sa naozaj podobá takým tým článkom o zahraničných filmoch, kde sa maskuje naozaj veľmi dlho a sú v rôznych situáciách alebo rôznym skúškam vystavení herci. A naozaj mal som tu príležitosť si vyskúšať naozaj protetiku a naozaj si vyskúšať zásah do času osobného. Vlastne... A aké to bolo? Čo vlastne človek robí 5 hodín v maskerskom kresle? Lebo niektorí neobsedíme ani pol hodinu, že už sa nám to zdá veľmi dlhé a otravné, ale niekoľko hodín. Medituje človek vtedy, ale nie. Hral som si film, točil som si, alebo vizualizoval som si film, ktorý sme išli v ten deň točiť. Samozrejme, že to bolo inak, ale bolo to veľmi príjemné sa môcť sústreďovať alebo byť sústredený na to, čo ideme v ten deň robiť. Že nebolo nič iná možnosť nad čím ako keby premýšľať alebo ako sa rozptýlovať. Bolo to veľmi príjemné, vlastne tá príprava. Ste donútení sa dostať do okruhu samoty a pracovať a rozmýšľať nad tým, čo vás čaká a ako to budete chcieť prežiť. Chcel som sa ťa opýtať ešte na jednu vec, ale už nás posielajú preč, ale v rýchlosti. My sme to sľubovali aj v uputávkach, že sme spomínali, že AI, masky a tak ďalej, výkony neuveriteľné. A keď vidím tie billboardy a tie postery všetky, kde sa usmieva tvoja tvár, ale je to vlastne tvár Karola Duchoňa, tak ja sa vždy pozerám na to, že ako toto spravili. Koľko tam toho je, že maskerské umenie a koľko z toho je tá umelá inteligencia? Umelá inteligencia je iba s hlasom. Tam sme vôbec ako keby v rámci vizuálu neriešili. Takže všetko to, čo urobili naši maskery, tak je reálne. Dobrá práca, páni. Dobrá práca, skvelá práca, úžasné výkony. Želáme filmu veľa šťastia a vy si ho môžete odnes pozrieť samozrejme v kine. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste medzi nás prišli.